Biblia hovorí a doslova to učí, že na počiatku Boh stvoril nebesia a zem a povedal, nech je svetlo. A bolo svetlo. A Boh oddelil svetlo od tmy. A vidíme, že nikto nemôže priniesť a zlúčiť tmu so svetlom, aby na jednom mieste bolo aj svetlo a bola aj tma. Viete si predstaviť niekde tu na tmu, v tomto priestore svetla? Alebo prídete do úplne tmavej miestnosti, aby ste tam našli nejaké svetielko? Je oddelené od samého stvorenia života a sveta svetlo od tmy. A keď Pán Ježiš prišiel, jednu z prvých vecí, ktoré povedal, bolo to, že ja som svetlo sveta. Kto verí vo mňa, nebude chodiť vo tme, ale bude mať svetlo života. Ja som chlieb života, povedal Pán Ježiš. Moje telo, ktoré sa dáva za život sveta. Moje telo, ktoré sa láme za život sveta. Kto verí vo mňa, kto je moje telo a pije moju krv, bude žiť na veky. Povedal Pán Ježiš, že on je cesta, pravda i život. Nepovedal iba to, že poznám nejakú cestu, alebo poznám nejaké dobré myšlienky, alebo že poznám niečo o pravde. Povedal, ja som pravda. Ja som cesta, ja som život. Ale to, že na začiatku povedal, ja som svetlo sveta, ukazuje na to, že každý, kto sa vyhýba tomu, aby poznal, kto je Pán Ježiš, nemôže inak chodiť ako vo tme. Je absolútne obklopený tmou a svetlo sa ho nedotýka, pretože on to svetlo odmieta. Jediné svetlo na tejto planete je Kristus. Kto verí v Neho, nebude chodiť vo tme, ale bude mať svetlo života. Kto v Krista neverí, chodí vo tme. Všetci filozofovia, mudrci, všetci vedci, všetci učitelia, každý človek na tejto planete, ak nepozná Krista, ak nemá s ním vzťah, ak mu nevydal svoje srdce, ak ho neprijal do svojho srdca, chodí doteraz vo tme. A jedného dňa, a to je vlastne predmetom tohto kázania dnes, je to, že jedného dňa sa stanú dve nesmierne ťažké veci na tejto planete. Na tejto planete. Odíde z tejto planety svetlo. A príde na túto planetu tma. Pretože tma na tejto planete ešte nie je. Aj keď poznáme noc, aj keď máme tmu v miestnostiach a tak ďalej, to nie je tá skutočná tma, ktorá zasiahne celý svet po tom, čo z tejto planety odídu ľudia, ktorí to svetlo sveta, ktorým je Kristus, nosia vo svojej viere, vo svojom srdci, vo svojom duchu, vo svojej viere. Ako náhle títo ľudia budú z tejto planety preč, túto planetu opustí svetlo sveta a na túto planetu príde taká tma, aká ešte nikdy na tejto planete nebola. A z toho dôvodu, pre nič iné, ale z tohto dôvodu hovorí písmo u Joela v 2. kapitole 15. verši toto slovo. Trúbte na trúbu na Sione. Jeden český preklad hovorí, trúbte na šofár, na baráni roh. Trúbte na baráni roh na Sione. Keď sa trúbi na baráni roh, to sú tie najvážnejšie veci. Ohlasujú tie najvážnejšie veci, aké môžu byť. Toto je Boží princíp, teraz ho nebudem podrobne vysvetľovať. A tam je napísané, trúbte na šofár, na baráni roh, na Sione. Zasvetite pôst, zvolajte zhromaždenie. Predstavte si, čo tam hovorí. Trúbte na Sione, prestaňte jesť, prestaňte piť. Zasvetite pôst, zvolajte zhromaždenie. Zhromaždite celý ľud, posvete obec. Zvolajte starších, pastorov, kazateľov, biskupov, zhromaždite všetky cirkvi. Evangelikov, luteránov, baptistov, bratskú cirkev, neviem koho všetkého, apoštolskú. Zhromaždite deti i tých, ktorí požívajú prsia, aby sa neurazili katolíci, aj katolíkov zhromaždite.
Zhromaždite aj tých najmenších, ktorí ešte len požívajú prsia. Zhromaždite celý svet. A dôvod, prečo sa má takto trúbiť a má sa spôsobiť taká panika, také zhromaždenie. Viete si predstaviť, že niekto by do toho išiel zvolať? Zhromaždenie celého sveta? Keď má ešte niekto mobily, nech si to radšej teraz vybaví, lebo toto je len úvod. Budú ešte ťažšie veci. To je iba dobrý deň do témy. Ale viete si predstaviť niečo také, že by ste mali zorganizovať konferenciu celého sveta a zhromaždiť celý svet? A keby ste toto trúbili a kričali, každý by vám povedal, aký máš námet, aký máš dôvod. Čo sa ti stalo? Idete urobiť konferenciu celého sveta. A my by sme odpovedali, máme na to jeden jediný dôvod. A to je Joel 2.16. Nech vyjde ženich zo svojej izby a nevesta nech vyjde zo svojej komory. To je tá najvážnejšia udalosť, ktorú zasiahne táto planéta. Lebo vtedy, keď sa toto stane, z tejto planety odíde svetlo. Svetlo odíde zo svojej komory, pretože ženich vyjde od svojho trónu na oblaky a z tejto planety zoberie svetlo. A totálna tma príde na celý svet. A keď vyjde ženich zo svojej izby a nevesta zo svojej komory, nastane evakuácia svetla z tejto planety. Každý človek, ktorý toto svetlo miluje a nosí vo svojom srdci, pri tejto evakuácii bude evakuovaný z ohrozeného územia, ktoré navštívi taká tma, aká ešte nikdy, nikdy nebola na tejto planete. Lebo odkedy Boh stvoril nebesia a zem, tak ešte nedovolil, aby tma na túto planetu vyšla. A to je predmetom toho, čo chcem dnes vysvetliť a preto potrebujem vašu pozornosť, že sú to veci, ktoré nebudú ľahké. Sú to veci, o ktorých úplne na začiatok chcem povedať, že rozsudzujte ich. Nemusíte to prijímať. Nemusíte potom hneď skočiť. Ale keď prídete domov, rozsudzujte to, myslite na to, čítajte si to a prežívajte to vo svojom srdci ako niečo, čo je absolútne najaktuálnejšie, najdôležitejšie zo všetkého je to, aby ženich vyšiel zo svojej izby a nevesta zo svojej komorky, aby sa stretli v oblakoch a išli na svadbu v nebi. Pretože tá aktuálna správa, ktorá sa premení v tom, čo som čítal z Joela 2.16 na drobné, je to, že svadba je v nebi. Je pripravená svadba v nebi pre tých, ktorí milujú Krista, pre nevestu Kristovu. A na zemi je pripravené také súženie, aké ešte nikdy nebolo od počiatku sveta, ani nikdy viac nebude. A to, čo oddelí tieto dve udalosti, jednu od druhej, je vychvátenie cirkvi, vytrženie. Vytrženie tých, ktorí milujú Pána Ježiša. A úplne ako prvé by som chcel prečítať niečo, čo je napísané u Lukáša 21-25. A tam chcem poukázať na niečo, čo keď som cestoval sem do Brna, tak som vo vlaku čítal posledné číslo života víry, myslím, že to je 11. A tam ma veľmi dojal úvodník Ľuboša Ondráčka, ktorý písal o tom, ohľadom vydrženia sa tam dotýkal niektorých vecí. To bol úvodník toho časopisu. A keď som to čítal, mal som radosť v srdci. On tam totiž okrem iného spomenul takú vec, že sa ho niektorí ľudia pýtajú, alebo pýtali, či naozaj príde Pán Ježiš 23. My dobre vieme, čo sme všetko prežívali, ohľadom 23., aké útoky a tak ďalej a tak ďalej. Ale keď mu položili túto otázku, či Pán Ježiš naozaj príde 23. září, septembra, tak Ľuboš Ondráček odpovedal, neviem,
môže prísť. A to by bolo to najlepšie, čo sa nám môže stať. Viete čo? Sláva Pánu. To je totálna pravda. To je to najlepšie, čo by sa nám mohlo stať, keby Pán už prišiel pre svoju nevestu. Pretože to, čo nás čaká s ním, nikdy nezažijeme bez neho. To šťastie, tú bláženosť a to finále, ten zmysel svojho života, ktorým Kristus naozaj je, lebo on je nielen cieľ, dôvod, príčina, on je celý zmysel nášho života podľa toho, čo nám zjavuje Biblia. On nás nielen stvoril, ale Izáš hovorí, že boli sme stvorení na jeho slávu, na jeho chválu. A keď vidíme to, čo Pán Ježiš učí, Jána 17, kam pôjdeme, keď on po nás príde, tak vidíme, že je to miesto, ktoré bolo pred založením života. Pred stvorením života. Prv, ako bol svet. Prv, ako boli nebesia a prv, ako bol čas, priestor a zem. Bol Otec, Syn a Duch Svätý. A ja to neviem vysvetliť. A som šťastný, že to neviem vysvetliť. Lebo keby som to vedel vysvetliť, už ani žiť by som nebol na tejto zemi. Ale môžem tomu veriť. A viem to, čo keď sa modlil Pán Ježiš u Jana v 17. kapitole, tak povedal: Oče, neprosím za svet, ale prosím za tých, ktorí uverili vo mňa, ktorých si mi dal. Aby tam, kde som ja, aj oni so mnou boli, a teraz zvýšená pozornosť, aby videli moju slávu, ktorú som mal u teba ako Boh svet. Už len keď toto poviem, už chcem plakať. Už ani nechcem ďalej hovoriť, len chcem ísť niekde do kúta a plakať nad tým, čo je pred nami. Čo je pred nami. Pôjdeme na miesto, kde uvidíme slávu, ktorú mal Syn Otca prv, ako bol svet. To je dôvod našej evakuácie. To je miesto, kde bude svadba Baránkova v nebi. To je miesto, z ktorej to potom tej svadby sa vrátime na túto zem, na Olivovú horu, spolu s našim ženichom. Medzi tým ale na tejto planete prejde niečo. Prečo aj sám Ľuboš Ondráček povedal, to je to najlepšie, čo sa nám môže stať, ak toto už nezažijeme. Ak toto už nezažijeme. Ak príde Pán po nás a pôjdeme domov. Totiž ten 23. september mal jednu veľmi, veľmi zvláštnu príčinu pre nás. Ja budem ďalej o tom hovoriť, ale najskôr prečítam z Lukáša 21-25, a tam je napísané: a budú znamenia, hovorí Pán Ježiš, na slnku, na mesiaci a na hviezdach. A na zemi bude zovretie národov, nevediacich, kam sa podieť, keď bude hučať more a vlnovitie. Takže zmŕtvejú ľudia od strachu a očakávania toho, čo všetko príde na svet. Prečo? Lebo nebeské moci sa budú pohybovať. A vtedy uvidia Syna človeka, ktorý prichádza na oblaku s mocou a slávou veľkou. A zrazu Pán Ježiš tu dá bodku a povie túto vetu. A keď sa to začne diať, niekedy už príde na Unesku, ale keď sa to všetko začne diať, že budú znamenia na slnku, na mesiaci a na hviezdach, z čoho nás mnohí obvinujú, že my veštíme z hviezd a neviem, aké hlúposti o tom hovoria. Ale my nič neveštíme. My vôbec horoskopom nevenujeme žiadnu pozornosť. Naopak vieme, že horoskopy sú ohavnosťou pred Božou tvárou. To hovorí Izajáš, to hovorí Jeremiáš. Ale Pán Ježiš nás upozorňuje, aby sme si všimli znamenia na slnku, na mesiaci a na hviezdách. A to nepovedal nejaký biblický učiteľ, to povedal sám Pán Ježiš. Aby sme mali bedlivý pozor na to, že na slnku, mesiaci a na hviezdách budú znamenia. A jedno z tých obrovských a silných znamení, ktoré prišli na hviezdách, na slnku a na mesiaci, bol 23. září, september.
Pretože vtedy prišlo znamenie, ktoré bolo popísané v zjavení 12. kapitole prvých 5 veršov. Žena oblečená v slnku, nad jej hlavou koruna z 12 hviezd, oblečená v slnku, pod jej nohami mesiac. A to všetko sme videli na vlastné oči. A ja som dlho premýšľal nad zmyslom tohto znamenia, prečo sa najväčšie znamenie, ako keby kráľovná znamení, keby som to mal otitulovať to, čo sa stalo 23. septembra, tak poviem, to bolo kráľovské znamenie. Znamenie, ktoré je nad všetkými znameniami. Prečo? Lebo to je jediné znamenie v Biblii, ktoré je popísané od slova do slova. Amen. Všetky iné znamenia, ktoré v Biblii poznáme, dedukujeme vierou, podobenstvami a podobne, ale toto je jediné znamenie, ktoré je tak napísané, že ešte aj dieťa to pochopí. A ja som sa sám seba vo viere spýtoval, že čo to môže znamenať. Hľadal som v tom nejakú odpoveď. A zrazu som si uvedomil, jedného dňa som si sadol v kuchyni, zobral som bielý papier, pero a začal som písať, aké znamenia prišli v roku 2017. Čoho korunou je 23. september. A keď som to všetko napísal na papier, vyšlo mi 14 ťažkých, veľkých znamení na nebi aj na zemi, ktoré sa stali pred našou tvárou, ako keby Boh týmito znameniami povedal, je finále. Amen. A odpískal posledné kolo. Viete, čo robia bežci na dlhé tráte, keď bežia ten svoj maratón na štadióne, alebo tých 10 000 metrov na štadióne, tak oni, keď bežia dookola a bežia a bežia a bežia, zrazu im niečo začne zvoniť, ten rozhodca. A keď on zvoní na ten zvonec pri ich behu, to znamená, že každý z tých bežcov vie jednu vec. Že teraz, pri tomto zvonení, sa beží posledných 400 metrov. Už nie je 10 000 metrov, už je posledných 400 metrov a že je koniec. Je posledné kolo. A tieto znamenia prišli v takom majestáte, v takej sile, že každý, kto len trošku dá bázeň Bohu a skúma tieto znamenia a korí sa pred slovom Pána Ježiša, tak musí vedieť, že je posledné kolo. Teraz vám poviem niečo veľmi zvláštne. Skutky 1.6 hovoria o tom, že keď sa zišli apoštolovia, tak povedali Pánovi Ježišovi túto vetu. Pane, či v tomto čase obnovíš v Izraeli Božie kráľovstvo? A viete, čo im povedal Pán? To nie je vaša vec. Vedieť časy. Alebo jednotlivé doby, ktoré si Otec uložil vo svojej vlastnej moci. A teraz vám poviem niečo veľmi silné. Skúste toto, čo Pán Ježiš povedal, toto nie je vašou vecou vedieť časy, zosynchronizovať s tým, čo teraz prečítam. Keď Pán Ježiš poukázal na tie znamenia na nebi, na zemi, medzi národami, ako budú zoverty, nevediaci kam sa podieť, ako budú hurikány, húčanie mora, vlnobite a tak ďalej, a poukázal na pučiaci figovník a povedal, keď uvidíte, že toto všetko sa deje, tak zrazu hovorí, keď uvidíte, že toto všetko sa deje, tak vedzte. Ale skutkov 1.6 povedal, to nie je vaša vecou niečo vedieť. Ale keď uvidíte všetko toto, že sa deje, tak vedzte. Ako mám pochopiť to, že Pán Ježiš na jednej strane hovorí, to nie je vaša vecou vedieť, a na druhej strane hovorí, keď toto uvidíte, tak musíte vedieť. Ja milujem tieto hádanky. To je o mnoho ťažšie, ako Rubiková kocka, alebo nejaké také zápletky. Toto je taká hádanka, na ktorú potrebujete zjavenie Božie. Ale každý, kto sa korí pred Pánom, písmo hovorí, že ani hlúpy nezabudne na ceste Božie. A tu je napísané,
Vedzte, že je blízko kráľovstvo Božie. To, čo máme vedieť, je... Amen. Nie, kedy sa to stane. Ale viete, čo je tam napísané? Máme vedieť, že je to blízko. Amen. A nepominie toto pokolenie, až sa to všetko stane. A tým, že nepominie toto pokolenie, Pán Ježiš nám dal jasne najavo jednu vec. Že my toto všetko zažijeme na vlastnej koži. Naše deti, naši rodičia, naši blízky, naše rodiny, toto všetko zažijú na vlastné oči. A keď povedal, že to máme vedieť, tak dal nám nablízko, dal nám najavo, že vtedy, keď budeme vedieť, že toto je blízko, tak to má niečo. Aby sme vedeli, že je to veľmi blízko, tak to, že máme vedieť, že je to blízko z toho všetkého, je niečo mimoriadne. A to z toho dôvodu, že len keď to bude blízko, nie už keď sa to stane, ale keď to bude blízko predtým, než sa to stane, sa stane niečo mimoriadne. A práve kvôli tej udalosti, ktorá je tak mimoriadná, tak máme vojsť do situácie, že budeme vedieť, že je to blízko. Preto dverne. Pretože keď už Pán príde na Olivovú horu, keď už sa tie veci odohrajú, stanú, už je koniec. A práve Pán Ježiš toto povedal učeníkom. Nestarajte sa o to, kedy prídem na Olivovú horu, lebo toto si uložil Otec vo svojej moci. Nestarajte sa o to, kedy ustanovím tisícročné kráľovstvo, ale starajte sa o to, aby ste vedeli, že je to blízko. Lebo vtedy, keď to bude blízko, stanú sa tie najmimoriadnejšie udalosti tejto planety. Odíde svetlo a príde na túto zem tma. Teraz vám niečo poviem, čo bude pre vás veľká novinka. Ja som to vlastne ešte nikdy nehovoril. Ani som to nepísal v knihe. A práve chcem zdokumentovať, čo príde na túto zem a na tento svet, čo ešte nikdy neprišlo. A aby toto na tento svet mohlo prísť, musia sa naraz odohrať dve udalosti. A ja teraz poviem niečo, čo potrebujeme dostať do svojej mysle ako vedomosť, informáciu. Že to si nevymyslel nejaký teológ, ale to hovoril osobne Pán Ježiš. Štyrikrát teraz po sebe prečítam, čo povedal Pán Ježiš a potom sa k tomu vrátim. Najprv je to Lukáš 21:34. Pardon. To som vlastne čítal, Lukáša 24. Ale teraz poďme do Matúša 12:38. A tam Pán Ježiš povedal, zákonníkom a farizeom, ktorí za ním prišli, videli stovky znamení, ako uzdravil slepého od narodenia, ako skriesil Lazara po 4 dňoch, čo bol mŕtvy, a dával im iné a rôzne a veľké znamenia, že on je Mesiáš. Tak zrazu prichádzajú zákonníci a farizeovia a hovoria, Pane, daj nám ešte k tým miliónom znamení, ešte milión prvé znamení. Pokrytci. A Pán Ježiš im povedal túto vetu. Oni mu hovoria, učiteľu, chceme od teba vidieť znamenie. Ale on odpovedal a riekol im, to je Matúš 12:38. Pokolenie zlé a cudzoložné vyhľadáva znamenie, ale mu nebude dané znamenie, iba znamenie proroka Jonáša. Lebo ako bol Jonáš v bruchu veľa ryby 3 dni a 3 noci, tak bude aj syn človeka v srdci zeme. Zvýšená pozornosť. Tak bude aj syn človeka v srdci zeme. 3 dni a 3 noci. A teraz môžeme si prečítať z Lukáša 23:42. A tam je príbeh, ako jeden z tých dvoch otrov, ktorí zomierali s Pánom Ježišom na kríži, na Golgote, v Jeruzaleme, sa otočil ku Kristovi a povedal mu, Pane,
Rozpomeň sa na mňa, keď prídeš vo svojom kráľovstve. A Pán Ježiš mu odpovedal, amen ti hovorím, dnes budeš so mnou v raji. A potom si otvorme a pozrime Ján 20. kapitola 15. verš. Pán Ježiš vstal z mŕtvych a v tom čase, keď on bol skriesený, prišla Mária Magdalena a hľadala ho. Uvidela, že je hrob prázdny. Úplne vydesená vyletela vonku a uvidela Pána Ježiša, ale myslela si, že je to záhradník. Tak pláčúca prišla k nemu a hovorí, Pane, ak si ho ty schoval, toho mŕtvého Ježiša, prosím, povedz, kde je a ja si ho odnesiem, ja sa o všetko postaram. A Ježiš jej odpovedal. Ženo, čo plačeš? Koho hľadáš? A ona domnievajúca, že je záhradník, povedala mu, Pane, ak si ho ty odniesol, povedz mi, kde si ho položil? A ja ho vezmem. A Ježiš jej odpovedal, Mária. A ona sa obrátila a povedala mu hebrejsky, rabúni, čo znamená učiteľu. A Ježiš jej povedal, nedotýkaj sa ma. Zvýšená pozornosť, lebo som ešte nevstúpil hore k svojmu Otcovi. A na záver Lukáš 16:19. A bol nejaký bohatý človek, ktorý sa obliekal v purpur a kment a žil každý deň v radosti a v prepichu. Viete, keď som na začiatok čítal, že syn človeka bude v srdci zeme 3 dni a 3 noci a potom Lazarovi povedal, ešte dnes budeš so mnou v raji. A potom povedal, nedotýkaj sa ma, lebo ešte som nebol s otcom. Tak vidíme, že je tu niečo mimoriadne. Ten deň, keď Pán Ježiš zomrel, išiel do srdca zeme. Lebo povedal, že tam bude 3 dni. Ale otrovi na kríži povedal, že prvý deň z tých troch už bude s ním v raji. A Márii Magdalene povedal, že ešte nebol s otcom. To znamená, kde je raj? Raj je v srdci zeme. A ten Lotor s Pánom Ježišom zostúpil do srdca zeme, ešte ten prvý deň bol v raji. A to, čo hovorí zjavenie Jana 1. kapitola, že mám kľúče pekla a smrti a bol som mŕtvy a hľa žijem na veky vekov, sa tu naplňuje v tom, čo teraz prečítam u Lukáša 16:19, ktorý tie prvé tri texty vysvetľuje v tom štvrtom. Tam Pán Ježiš hovorí nie podobenstvo, ale skutočnosť. Alebo mnohí sa domnievajú, že Lukáš 16:19 je podobenstvo, ale to nie je podobenstvo. Pán Ježiš nepovedal, poviem vám podobenstvo. Ale hovoril niečo, čo vyniesol z duchovného sveta, lebo on je pánom aj duchovného sveta, on vidí do duchovného. On je pánom všetkého, on všetko stvoril. A hovorí, bol nejaký bohatý človek, ktorý sa obliekal v purpur a kment a žil každý deň v radosti a prepichu. A bol aj nejaký chudobný človek, ktorý sa volal Lazar, ktorý ležal pri jeho bráne a mal vreby. A ten chudobný človek si žiadal nasytiť sa omrviniek, ktoré padali zo stola toho boháča. Ale ešte aj psi prichádzali a lízali jeho vreby. A stalo sa, že chudobný človek zomrel a bol zanesený od anjelov do lona Abrahama. A zomrel aj boháč a pochovali ho. Potom v pekle, v mukách, pozdvihol svoje oči a videl Abrahama zďaleka a Lazara v jeho lone. Tu seknem na sekundu. Viete si predstaviť? A zomrel aj boháč a pochoval ho. Potom v pekle, v mukách, pozdvihol svoje oči a videl Abrahama zďaleka a Lazara v jeho lone. Viete, čo to je? Boháč z pekla videl raj. Wow. A vtedy zavolal boháč a povedal, Otče Abrahame,
Zmiluj sa nado mnou a pošli Lazara, aby omočil koniec svojho prsta, koniec svojho prsta vo vode a ovlažil môj jazyk. Viete si predstaviť? Niekto, kto žil v prepichu, v blahobite, ale žil v totálnej tme, lebo nepoznal Pána Ježiša. Nepoznal Boha, ktorý stvoril nebesia a zem. Sa z tohto prepichu raz presťahuje na miesto, kde už nebude túžiť ani po BMW, ani po drahých palácoch, ani po neviem akej úcte v tomto svete, ale bude túžiť potom, aby niekto prišiel a namočil svoj palec do pohára vody a zvážil jeho jazyk. Viete si predstaviť tú desnú odmenu za to, že ľudia pohrdli svetlom a zamilovali si tmu? Aby omočil koniec svojho prsta vo vode a ovážil môj jazyk, lebo sa mučím v tomto plameni. Wow! Plameň, ktorý horí a nespáli vás. A Abraham odpovedal, dieťa, rozpamätaj sa, že ty si vzal svoje dobré o svojom živote a Lazar vzal podobne zlé. A tak teraz on sa tu teší a ty sa mučíš. A nad to nadovšetko, a teraz zvýšená pozornosť, to je to, čo vysvetľuje tie prvé tri texty, ktoré som čítal, kde Pán Ježiš hovoril o srdci zeme, o tom, že dnes budeš so mnou v ráji. A nad to nadovšetko, medzi nami a vami, je upevnená veľká priepasť, aby tí, ktorí chcú prejsť odtiaľto k vám nemohli, ani aby sa tí od vás k nám nedostali. Teraz, podľa toho slova, ktoré čítame z tých štyroch textov, o ktorých hovoril Pán Ježiš, sa môžeme domnievať, alebo tomu aj na 100% veriť, že ráj a ríša smrti sú v srdci zeme a to, čo ich oddeluje, je veľká priepasť, aby jedni nemohli k tým druhým a druhý k tým prvým. Ale príde jedna udalosť v tomto vesmíre a tá udalosť otvorí portály rája a otvorí portály ríše smrti. A to je niečo, čo ja dnes hovorím úplne prvýkrát. Nepíšem o tom ešte ani v knihe, ani som o tom nikdy nekázal. A to z toho dôvodu, že keď sa otvoria tie dve, obidva portály, obidva brány, tak sa stanú naozaj dve udalosti. Totiž 1. Tesalonickým 4.14 hovorí, že ak veríme, že Ježiš zomrel i vstal z mŕtvych, tak i Boh tých, ktorí zosnuli skrze Ježiša, privede s ním. Hovorí o tom raj. Hovorí o tej ríši, ktorá je v srdci zeme. Ktorá je vedľa ríši smrti. Hovorí o ríši, ktorej hovoríme raj. A Pavel apoštol hovorí, že tí, ktorí veria, že Ježiš stal z mŕtvych, tak aj oni sami budú z tej ríši, z toho raja, vyvedení s Ježišom. A tam hovorí, lebo to vám hovoríme slovom Pánovi, že my živí, ponechaní do príchodu Pánovho, istotne nepredstihneme tých, ktorí zosnuli. Lebo sám Pán s veliteľským povolom, s hlasom archanjela a s trubou Božou zostupí z nebies. Ale nie na Olivovú horu. Lebo keď zostupí na Olivovú horu, to už budú úplne iné udalosti. Ale zostupí z nebies na oblaky. A mŕtvi v Kristu vstanú najprv. Ráj otvorí svoje brány. A ľudia budú počuť v hroboch Kristov hlas. A budú sa otvárať hroby svätých. A oni, tam je napísané, lebo sám Pán s veliteľským povelom, s hlasom archanjela, s trubou Božou zostupí z neba a mŕtvi v Kristu stanú najprv. Potom my, živí ponechaní, budeme razom s nimi vychvátení v oblakoch, v ústretí Pánovi do povetria a takto budeme vždycky s Pánom.
A potom Korintianom 15, 1. Korintským 15, 51 hovorí, hľa tajomstvo vám hovorím, všetci nezosneme, všetci nezostupíme do toho raja, do tej ríše, ktorá je v srdci zeme. Ale všetci budeme premenení aj s tými, ktorí tam už sú. Razom v okamihu pri zatrubení poslednej trúby, lebo zatrubí a mŕtvi. Ten raj stanú neporušiteľný a my budeme premenení v tom vychvátení, v tom povetri. Lebo toto porušiteľné musí obliecť neporušiteľnosť a toto smrteľné, naše smrteľné tela musia obliecť nesmrteľnosť. Takže pri vychvátení cirkvi, pri evakuácii svetla z tejto planety, najprv stane raj, ktorý je v srdci zeme. Otvoria sa hroby svätých. Aj hrob Jana Husa, ktorý hrob nemá, pretože ho upálili, jeho kosti rozdrvili a jeho prach hodili do Rína. Aj jeho hrob sa otvorí. Aj on stane z mŕtvych. Aj on bude vychvátený do povetria spolu s nami, ktorí máme znamenia, že my sme tou generáciou, ktorá sa dožije tohto príchodu Pána na oblaky a potom s ním príde zo svadby v nebi na Oliveckú horu. A to je tak niečo bázlivé, pretože toto ešte nekončí. Totiž vtedy, keď sa tieto veci stanú, tak sa stane ešte druhý deň. Pretože neotvorí sa len portál pre raj, aby bol vychvátený na večeru svadby Baranka v nebi. Otvorí sa ešte jeden portál. A to je to, čo mi vyráža dých. Pán na mne pracoval posledné 3 týždne. Ja sa tomu až divím, že až teraz, ale pravdepodobne on vie prečo, aj keď ja tomu nerozumiem. Ale pred pár dňami som si ľahol v noci a premýšľal som o Božom slove, som si to premietal v tme, jak som usínal, a zrazu mi Pán všetky tie veci dával na srdce. To, kde je raj v srdci zeme, ako povedal Lotrovi, ako vlastne oddelil tá priepasť v srdci zeme, oddeluje obe tie miesta ríšu smrti a raj. A zrazu mi Pán poukázal na niečo, čo som videl na YouTube ako dokument. Videl som makrokosmos a mikrokosmos. To sú tak fascinujúce veci, ktoré tam veci objavujú. Ja iba ľutujem jediné veci, že pri tom všetkom nepláču pred Bohom a nedávajú mu slávu. Pretože všetky tieto veci, makrokosmos a mikrokosmos, hovorí o sláve Boha. Ale pri obidvoch týchto dokumentoch som videl, že všetci vedci si nevedia, napriek tomu, že bilióny dolárov do toho investujú, nevedia si poradiť s jednou otázkou. Nevedia uvidieť najmenšiu časticu, ktorá hýbe vesmíru. A v tom dokumente o makrokosme hovoria, že ten vesmír, ktorý vidíme vlastnými očami, sa skladá iba z 5%. Ale ten, ktorý nevidíme svojimi očami, že sa skladá z 95%. A tých 95% hýbe tými 5% ako nič. Tých 5% expanduje, rozťahuje sa. Viete si predstaviť, že mohutné galaxie, obrovské miliardy galaxií sa pohybujú iba preto, že nimi hýbe hmota, ktorú nikto nevidí. A že také gravitačné síly, ktoré držia pokope celé miliardy hviezd a galaxií, pokope ich držia, že tie gravitačné síly nevedia odporovať tej neviditeľnej sile. Nevedia. Len sa pohybujú tým smerom, o čom rozhoduje práve ten neviditeľný vesmír. A keď si to vedci uvedomili, že vlastne je 95% hmoty vo vesmíre, ktorú nikto nevidí, ale ktorá ovláda celý vesmír, tak si povedali, wow, tak to musíme zistiť, čo to je. Nikto to nevie zmerať, odmerať, nevie to identifikovať, pomenovať, len každý vie, že to existuje.
Lebo inak tie galaxie by sa úplne inak formovali, pohybovali, existovali. A tak postavili v CERNE a v Ženeve obrovský tunel častíc, kde tieto častice proti sebe zrážajú, kladné a nabité elektróny plusom a minusom, aby došlo k výbuchom, k expanzii, aby tú najmenšiu čiastočku našli. A už to hľadajú peknú kopku rokov a stále nevedia, čo to je. Investovali do toho také peniaze, že by z toho žila celá Afrika a nevedia, čo to je. A potom prišli iní vedci a skúmali mikrokosmos a zistili, ja sa to teraz pokúsim vysvetliť, možno sa mi to podarí. Predstavte si, že by som zobral jednu kvapku vody z tohto pohára, po ktorej túžil ten bohač. A dal by som ju na papier. Kvapku vody. Tak tá najmenšia častica v tej kvapke vody by sme nazvali atom vodíka. A takých atomov vodíka v tejto kvapke vody je bilión biliónov. Keby sme to rozložili ako skladanku, tak by sme mali bilión biliónov súčiastok, čo si nikto z nás nedokáže predstaviť. Ale stále ten atom vodíka by nebola tá najmenšia čiastka. Ale tá biliontina, bilión biliontina toho atoma vodíka, keby sme zväčšili, nie že na nejaký meter, keby sme tú biliontinu zväčšili na takú veľkosť, že by to pohltilo celý nám známy vesmír. Čiže tú biliontinu bilióna, keby sme zväčšili na celý náš viditeľný vesmír, tak tá najmenšia čiastka v porovnaní s tou malou biliontinkou by bola ako jeden strom v lese. Takéto malé čiastočky, ktoré nikto nevie uvidieť, odmerať, zmerať, hýbu, sú najväčšou silou vo vesmíre. A uznávate, že toto neodmerá nikto, takú drobnosť. A viete, čo písmo hovorí? Že veky, čas a priestor, čo všetkým hýbe vo vesmíre, je držaný a hýbaný, pohybovaný slovom Božím. Židom 11. kapitola 3. verš. Oni nevedia odmerať Božie slovo. Oni jednoducho nevedia odmerať to, že Boh na začiatku povedal, nech je svetlo a bolo svetlo. A Boh oddelil svetlo od tmy. 95% oddelil od 5%. Pretože Boh na začiatku stvoril dva paralelné svety. A z toho neviditeľného sveta povstalo všetko, čo sa vidí. A ten neviditeľný svet hýbe tým viditeľným. A to je to, čo vedci absolútne nevedia pochopiť. Že existuje ten paralelný svet a tie mikroskopy a všetky tie Hubbleové teleskopy a neviem čo všetko na svete chce zmerať ten duchovný svet 95% tej hmoty a nemôže. A chcel by odmerať aj ríšu smrti, aj raj a nemôže. Pretože tých 5% nemá portál do toho 95% sveta. A zrazu, keď vidíme, že naše vychvátenie je evakuácia nás z tohto nášho viditeľného sveta do toho neviditeľného, tak zrazu chápeme to, čo hovorí 12. kapitola, a ja to teraz budem čítať, totiž pri vychvátení sa stane ešte niečo iné. Nielenže my opustíme tento svet živý, premenený v oblakoch, ale zároveň v tom, jak bude skriesený raj a odíde raj spolu s Kristom, tak zároveň sa stane ešte jedna veľmi ťažko pochopiteľná, ťažko vysvetliteľná, ale v Biblii popísaná vec. Ja to prečítam. A tu máme znovu 23. september.
A ukázal sa veľký div na nebi, žena oblečená do slnka, mesiac pod jej nohami, na jej hlave koruna 12 hviezd, čo vieme, že sa stalo vtedy 23. septembra tento ukaz na nebi, o čom bol celý svet. Každý, kto sa tým zaoberal, o tom hovoril, to nebola naša vec, ani naše odhalenie, ani neviem, aké zjavenie. To jednoducho Boh ukázal kresťanom vo všetkých cirkvách, že toto je relevantná vec ako znamenie na hviezdach. A súd tehotná kričala táto žena v porodných bolestiach a trápila sa majú sporodiť. A ukázal sa aj iný div na nebi. A hľa veľký drak červený, ktorý mal 7 hlav a 10 rohov na svojich hlavách a mal 7 diadémov. A jeho chvost vliekol tretinu nebeských hviezd a vrhol ich na zem. A drak sa postavil pred ženu, ktorá mala porodiť, aby keď porodí hneď, zožal jej dieťa. A porodila syna chlapca, ktorý bude pásť všetky národy železným prútom a jej dieťa bolo vytrhnuté k Bohu a k jeho trónu. A pozor, s tým dieťaťom, to už hovorím ja, to už nečítam z písma, ale hovorím a pozor. A s ním aj všetci, ktorí milujú Kristov príchod. Lebo tá žena je Izrael, tehotná proroctvami o tom, že z Izraela zo Židov príde spása, príde Mesiáš. A keď porodil Izrael Mesiáša, keď Mária porodila, ale ten príbeh nie je o Márii, o Izraelovi, tá žena je Izrael, porodila chlapča a to veľké tajomstvo, že my sme v Kristovi, prináša aj to, že keď jej dieťa bolo vytrhnuté k Bohu, tak to najväčšie tajomstvo našej viery v Krista spočíva v tom, že my sme v Kristovi. A čokoľvek sa deje s Kristom, deje sa s nami. Preto Pavel apoštol učí, že v Kristovi sme boli ospravedlnení, posvetení, vykúpení, on je našou múdrosťou, ale boli sme s Kristom, pretože sme v ňom aj posadení vedľa Božieho trónu v ponebeských oblastiach. A boli sme v ňom požehnaní, každým požehnaným. Toto je veľké tajomstvo byť v Kristovi. Takže keď to dieťa bolo vytrhnuté k Bohu, tak spolu s ním tu vidíme prorocké slovo o našom vychvátení. Z tejto planety až pred Boží trón na svadbu, na večeru svadby v nebi. A teraz zvýšená pozornosť. Tento príbeh nekončí tým, že dieťa bolo porodené a je chlapča. Tam bolo iba povedané, drak chcel zožať dieťa, ale ho nezožal. Lebo čo? Lebo dieťa bolo evakuované predtým, aby ho zožal. To dieťa bolo vychvátené predtým, aby ho zožral. A toto je z kľúčových vecí, čo dnes hovorím. Ten drak príde na túto zem a bude žať celú zem. Počúvajte ten príbeh ďalej. A žena utekla na púšť. Žena nebola vychvátená. To dieťa bolo vychvátené. A žena utekla na púšť, kde má miesto pripravené od Boha, aby ju tam živili 1260 dní. A ďalej sa ten príbeh vracia a vysvetľuje, čo sa stane. A povstal boj na nebi. Michal a jeho anjeli bojovali proti drakovi. A bojoval i drak a jeho anjeli. Ale nezvládali, ani ich miesto sa viacej nenašlo na nebi. A zvrhnutý bol veľký drak, ten starý had, ktorý sa volá Diabol a Satan, ktorý zvádza celý svet. Zvrhnutý bol na zem a jeho anjeli boli zvrhnutí s ním. A keď čítame 6. kapitolu Zjavenie Jána, otvorenie 4. pečati, tak vidíme, že keď drak je zvrhnutý na zem, tak je otvorený portál ríše smrti. Tak, ako je otvorený portál rája a ráj je vychvátený do neba, tak v tej istej chvíli je otvorený portál ríše smrti a celá ríša smrti aj s anjelom, ktorý sa volá smrť, na bledom alebo na zelenom koni prichádza na zem. Viete prečo? Pretože z tejto planety bolo zlaté svetlo. A preto tma môže prísť na celý svet. Nikto nezapne tmu.
Ale keď Pán Ježiš vypne svetlo z tejto planety, dôsledok toho, že bude vychvátená cirkev, je to, že sa otvorí portál ríše smrti. A celá ríša smrti príde na túto planetu. Čítajte zjavenie Jana 6. kapitolu a tam je popísané, že keď sa toto stane, dôsledkom toho, že Satan a jeho anjeli budú vyvrhnutí z neba na zem. A že vtedy príde aj celá ríša smrti a celé peklo spolu na zem. Dôsledkom toho, že v tej prvej fázi sa stane to, že dostanú moc nad štvrtinou planety, aby ich pozabíjali. Viete čo? Desím sa, úplne sa desím, že toto nikto v cirkvi neučí. To je ako keď sa topí Titanic, do potopy sú 15 minút. A ľudia, ktorí o tom majú vedieť, lebo to písmo učí, tancujú, organizujú konferencie o tom, ako tancovať na baloch. Organizujú konferencie, ako budovať zbory. Organizujú všetko možné, len nie to, čo by sa týkalo toho, že Titanic sa potápa. Na túto zem príde taká katastrofa. Preto Pán Ježiš povedal, bude také súženie na tejto zemi, aké ešte nikdy nebolo, ani nikdy viac nebude. Viete prečo? Lebo ešte nikdy Satan nebol tak zhodený z neba, aby tu býval. Aj všetci jeho padli anjeli a zároveň príde celá ríša smrti, aj peklo, aby bývalo na zemi. Otvoria sa portály rája, aj portály ríše smrti, aj duchovného sveta padlých anjelov a budú zhodení na zem. Zvrnutý bol na zem Satan a jeho anjeli boli zvrnutí z ním. Keď sa to stane v čase, keď bude na tejto planete 8 miliard ľudí, v prvej fázi zomrú 2 miliardy ľudí. To sú veci, o ktorých nikto nechce učiť. Viete čo? Prečo? Pretože o poslednej dobe povedal apoštol Pavel, že myslím, že to Peter aj hovoril, alebo ktorý z apoštol, nie som si istý, či to bol Pavel. Peter. A tam hovorí, že budú počúvať len takých ľudí. Kazateľov takých. Cirkev bude počúvať iba takých kazateľov, po ktorých na nedelnom obede, nebudú bolieť uši. Nebudú svrbieť uši. Ale keď ťa teraz svrbia uši, budeš zachránený od toho, čo príde na svet. Ak z tých svrbiacich uši premeníš to svrbenie na pokánie vo svojom srdci a nebudeš hľadať sa zamilovať do toho sveta, nebudeš sa snažiť zmeniť politiku tohto sveta, politikou, nebudeš sa snažiť prežiť svoj ráj na tejto zemi, ale budeš presne vedieť, čo Ježiš povedal. Že keď tieto znamenia na nebi, na zemi prídu, že prídu s nimi aj posledné dni tohto sveta. A čas bude tak vážny, pretože tento čas sa dotkne toho, že bude cirkev vzata domov, ale zároveň na tento svet príde niečo tak strašné, čo si nikto z nás nedokáže predstaviť. Všimnite si, čo Pán Ježiš, čo učí zjavenie Jana, a to je 12.12, že sa stane. Zvrnutý bol na zem Satan a jeho anjeli boli zvrhnutí s ním. A počúvajte, čo je ďalej napísané. A počul som veľký hlas na nebi, ktorý hovoril, teraz, nie predtým, nie potom, teraz sa stalo spasenie a moc, kráľovstvo spasení mocou a kráľovstvom nášho Boha a vládou jeho Krista, lebo je zvrhnutý žalobník našich bratov, ktorý žaloval na nich pred našim Bohom dňom i nocou. A oni zvíťazili nad ním pre krv baránkovú a pre slovo svojho svedectva a nemilovali svoje duše až do smrti. A zrazu hovorí Boh. To už hovorí priamo Boh. Preto sa veselte nebesia, a ktorý bývate v nich.
vy, ktorí ste prišli práve do neba, veselte sa. Beda vám, ktorí bývate na zemi a na mori, lebo zostúpil k vám diabol, ktorý má veľký hnev, lebo vie, že má krátky čas. Toto je situácia, ktorá v dejinách ľudstva bude obrovským milníkom, medzníkom. Niečo, čo už sa nikdy ešte nestalo a nikdy viac nestane. A ten milník spôsobí to, že sa otvoria dva portály. Jeden ten, kde sú mŕtvi v ráji, a jeden ten, kde sú mŕtvi v ríši smrti. A to spôsobí to, že tí, ktorí budú vychvátení do nebies, Boh im povie, radujte sa, ktorí bývate v nebi, a tým, ktorí zostanú na zemi, Boh im povie, beda vám, ktorí bývate na zemi, lebo k vám zostúpil diabol, ktorý má veľký hnev, lebo vie, že má krátky čas. A to je to, čo vysvetľuje u Lukáša 10.18, kedy Pán Ježiš hovorí učeníkom, radujte sa z toho, že vaše mená sú napísané v nebesiach, a pri tej príležitosti im povedal, že keď toto bude, že oni budú v nebesiach, Satan padne z neba ako blesk. Viete, čo je veľmi zvláštne na tom? Že v jednej chvíli budú dve skupiny ľudí. V histórii ľudstva príde udalosť, kedy sa stane to, že jedna skupina ľudí z tejto planety bude bývať v nebi a druhá skupina bude bývať na zemi. A tá vychvátená sa bude radovať a tá zanechaná tej bude beda. A to je niečo, čo je pred nami. O čo by mala kričať cirkev a hovoriť o tých všetkých veciach. A potom ďalej tam je napísané, že keď drak videl, že je zvrhnutý na zem, to sa stane v tej dobe, keď diabol uvidí, že je na zemi. Čiže to sa nedieje teraz. Môžete si myslieť o tme, čo chcete, o prvej svetovej, o druhej. Ale to diabol ešte nebol na zemi. Ani ríša smrti nebola na zemi. Ale keď jedného dňa diabol uvidí, že je na zemi, počúvajte, čo hovorí písmo. A keď videl drak, že je zvrnutý na zem, stále sme v 12. kapitole zjavenia Jána. To už je 13. verš. A keď videl drak, že je zvrnutý na zem, prenasledoval ženu, ktorá porodila toho chlapca. Ale žene sa dali dve krídla toho veľkého orla, aby odletela na púšť, na svoje miesto, kde ju budú živiť, časy a časy a pol času. A vtedy sa naplní to, čo hovorí Izajáš. Tma pokrie celý svet. Prečo? Lebo diabol bude na zemi. A mrákava pokrie všetky národy. Jeho démoni pokryjú všetky národy. A to nehovorím o tých mŕtvych. Ja nemyslím, že prídu nejaké Zambie tu, no. Že budú mŕtvi vstávať a budú tu nejakí mŕtvi sa tulať. Ale ten duchovný mŕtvy svet tu bude na zemi. Ja to neviem vysvetliť, ale písmo to učí. A teraz si predstavte, aká mrákava, aká tma pokrie celý svet. Ale o tej žene, o Izraeli, počúvajte, čo hovorí Izaja 60. kapitola 1. 2. verše. Povstaň na svet Jeruzaleme, lebo prišlo tvoje svetlo a sláva Hospodinova vzýšla na tebo. Lebo hľa, tma pokrie zem a mrákava národy, ale na tebo vzíde Hospodin ako slnko rána a jeho sláva sa bude vidieť na tebo. A to je presne to. Had prenasledoval ženu, ale žena mu utekla. Lebo to svetlo, ktoré v tej dobe zostupí na Izrael, to bude svetlo Krista. Milosť, ktorá vojde vtedy pohanov do neba pri vychvátení, tak tá milosť bude daná Izraelu. A to svetlo, ktoré bolo v našom srdci, zrazu bude v srdci Izraela. A počúvajte ďalej. A had pustil zo svojich úst zaženú vodu ako rieku, aby ju odnesla rieka. Ale zem pomohla žene. Lebo zem otvorila svoje ústa a pohltila rieku, ktorú pustil drak zo svojich hviezd, zo svojich úst. Keď toto príde na Izrael, ten útok, nebude sa môcť dotknúť Izraela kvôli tej sláve Božej, ktorá bude na území Izraela. A počúvajte. A drak sa rozneval na ženu. To mohol urobiť všetko, čo mohol urobiť. Iba sa rozneval. A drak sa rozneval na ženu a počúvajte, čo urobil. A nechal ju tak. A odišiel bojovať s ostatnými z jej semena,
ktorí zachovávajú prikázania Božie a majú svedectvo Ježiša Krista. Ale kto to je? Veď nevesta je v nebi, na svadbe. Od bláženosti nevie prestať kričať na Božiu slávu. Je na mieste, kde vznikol život, kde sa raduje z Krista a z jeho lásky, z jeho dobrotivosti. Tak s kým bojuje ten drak, ktorý nemohol sa dotknúť Izraela? S ostatnými z jej synov. To sú všetci, ktorí boli zanechaní, ale ktorí neprestali veriť a ktorým to vtedy dôjde. Že keď sme hovorili o svadbe v nebi a keď sme hovorili o všetkých tých veciach, ktoré prídu na svet, že sme boli presne ako Noé. Blázni nad všetkých bláznov. Viete, koľko cirkví už som napočítal, 3 cirkvi, ktoré riešia to, čo tu hovorí ten Sergej Mihal. Či ho treba vydať nejaký pamflet, nejaký výnos, alebo ho upáliť niekde, alebo čo s ním urobiť. Lebo nám berie ten krásny život. Pacifikuje ľudí, už nemajú záujem o tento život. Predávajú svoje majetky, dávajú 200 eur za kočku, 100 eur za psa, aby sa po vychvátení o nich postarali. To pacifikuje život, bodaj by nie. Keď chcete milovať tento život, milujte ho ďalej. Potom budete medzi tými zanechanými. Lebo vám to dôjde. Že Noé tak miloval tento svet, keď staval korab, že tých posledných 7 dní bol tak spacifikovaný láskou ku tomu svetu, že 7 dní posledných býval v tom korábu. Nasťahoval sa do toho korábu a býval tam a všetci mu hovorili, aký krásny svet, aká nádhera a ty sa tam pečieš bez klimatizácie. To, viete si to predstaviť, ten ubožiak Noé, aký bol blázon. Ale viete, čo sa stalo? Počúvajte teraz to veľké tajomstvo. To mi povedal včera Peter, lebo ja som mu naznačil, čo budem hovoriť. A Peter úplne hýkol a povedal, wow, veď to, čo vystupovalo a čo zatopilo celý svet, nebolo len z neho, ten dážď. Ale aj z útrob priepasti zeme. Všetky vody, aké boli na nebi, na zemi, zatopili tento svet. Všetok ten duchovný, tmavý svet z neba padne na túto zem. Bude zhodený Satan a jeho padlí anjeli. A zároveň z ríše smrti prídu tie vody, ako čas vody a potopy Noacha, prídu na tento svet a zaplavia tento svet. Toto si okúsia všetci, ktorí milujú tento nádherný svet. A ja som ďaleko od toho, aby som strašil ľudí. Ale keď vidíme, že Pán Ježiš nám o tom všetkom hovorí práve kvôli tomu, aby sme si toto uvedomili, a teraz idem k záveru, dôvod, prečo o tom všetkom hovoríme, je práve to, aby sme unikli všetkému tomu, čo má prísť na svet. A postavili sa pred tvárou Syna človeka. Lukáš 21:36. Lebo keď tomu neunikneme, tak toho zažijeme. A keď Pán Ježiš hovoril o tom, modlite sa za to, aby ste unikli všetkému tomu, čo má prísť na svet, to nehovoril ateistom. Sorry, to fakt nehovoril ateistom. Veď oni nevedia, ktorá bije. Oni rozmýšľajú o temnom svete 95% a oni sú úplne v iných percentách. Oni nevedia, ktorá bije. Viete, komu povedal Pán Ježiš, aby sme sa modlili za unik z tohto sveta? To povedal teba a mne, kresťanom. Aby sme si nepostavili tu na veci, ktoré starostiami o tento život obťažia naše srdce. Lebo keď to urobíme, že naše srdce bude obťažené starostiami o tento svet, budeme tak milovať tieto starosti, že keď príde vychvátenie, nebudeme pripravení hovoriť, príď Pane Ježišu. A to sa mi na Vondráčkovi veľmi páčilo, že na koniec tohto článku, keď hovoril o vytržení, povedal, že volajme s Duchom Svätým, príď Pane Ježišu. Toto som zabudol v úvode povedať, teraz som si spomenul. Viete čo, ak budeme zamilovaní do tohto sveta,
Ako dokážeme hovoriť príď Pane Ježišu? Nedokážeme to. A keď nedokážeme dnes hovoriť príď Pane Ježišu, budeme zanechaní v tomto svete. Lebo keď budeme vychvátení, na svadbu v nebi pôjdu ľudia, ktorí hovoria, stojím o to, Pane, vezmi ma, príď po mňa. Pane, daj, aby som bol uznaný za hodného uniknúť všetkému tomu, čo príde na svet. Ale ak neviete, ak vám to nikto nekáže, ak neviete, čo príde na tento svet, ak neviete, že sa máte modliť za ten unik z tohto sveta, tak tento deň viete, ako príde na vás. Nie ako vychvátený, ale ako pasa, ktorá príde na celý svet skúsiť tých, ktorí bývajú na tvári celý zemi. Preto Pán Ježiš hovorí zjavenie 3.10. Pretože si ostrihal toto moje slovo. Pretože o tom vieš. Pretože to nosíš v srdci. Pretože si zachoval moje slovo. Vytrhnem ťa z hodiny skúšky, ktorá príde na celý svet skúsiť tých, ktorí bývajú na tvári celej zeme. A viete, prečo sa to stane? Pretože celý svet, všetko, čo sa dialo doteraz, to ich nepresvedčilo. To ich neskúsilo. Stále majú vysvetlenia, výhovorky. Stále majú pocit, že tento svet je nádherný. Stále majú pocit, keď vidia nádheru vesmíru a mikrokozmu. Wow, ako to krásne všetko samo od sebe vzniklo. Stále nedávajú Bohu slávu. Tak Boh pošle na nich niekoho, kto ich presvedčil o tom, že nie je Boh. Nech si ho užijú. Aj celú tú ríšu smrti. A to bude skúška taká, že po tejto skúške možno príde najväčšie prebudenie v histórii toho ľudstva, lebo vidíme tých pobitých pod oltárom, ktorí prichádzajú do neba po vychvátení, že neprichádzajú na svadbu, ale pod oltár. A idem teraz k záveru. Daniel 7.23 to dokumentuje všetko to, čo som hovoril doteraz. Daniel 7.23 povedal jednou vetou. Štvrtým zvieraťom, ktoré ovládne celý svet, bude kráľovstvo na zemi, ktoré bude rozdelené od všetkých kráľovstiev a požerie celú zem a pomláti ju a rozdrví ju. A preto hovorí Zachariáš 14. kapitola 1. verš. Hľa, prichádza deň Bohu, Hospodinovi, že zhromaždí všetky národy proti Jeruzalému do boja. A mesto bude vzaté, domy budú olúpené, ženy budú sprznené a tak ďalej. Ale Hospodin vyjde a bude bojovať proti tým národom, ako v deň, v ktorý bojuje v deň bitky. A jeho nohy budú toho dňa stáť na olivovom vrchu. A potom hovorí Joel 1.15, beda toho dňa, lebo je blízko deň Hospodinov a príde od všemohúceho ako lúpež. Tento deň Hospodinov, kedy príde Pán na Olivovú horu, začne tým, že keď začne tento deň, tak od Boha príde ako lúpežné prepadnutie sveta. Boh vychváti z tejto planety, ako keby ukradne tých, ktorí ho milujú. A v očiach sveta sa to bude zdať ako lúpež. Wow, niekto navštívil túto planetu a zobral z nej niečo. Lúpežné prepadnutie sveta. A zároveň na tento svet príde to, o čom hovorí Joel 2.1. Trúbte na trubu na Sione, na ten šofár a kričte na vrchu mojej svetosti, nech sa trasú všetci obyvatelia zeme, lebo prichádza deň Hospodinov, lebo je blízko. Viete si predstaviť, že Boh nie váš sused, nie nejaký Sergej Mihal, ktorý je absolútne nikto. Tu na fakt prehlasujem, že ja som absolútne nikto, ešte väčšie nikto si myslím ja o sebe, než si o mne myslí, neviem, aká cirkev a neviem, aký kresťania. Ja som nikto na entu. Na 33. Čo ani možno toľko častičiek, molekula atomov vo vesmíre nie je. Som nikto, ale Boh hovorí. Nech sa trasú všetci obyvatelia zeme. Lebo prichádza deň Hospodinov, lebo je blízko. Nech sa trasú všetci obyvatelia zeme. Viete si predstaviť, že kazatelia od zajtra, od nedele,
vo všetkých cirkvách, zboroch by zobrali písmo sväté, aby hovorili, prichádza deň Hospodinov, nech sa trasie celá zem. Na druhú nedelu prídu, nech sa trasie celá zem, prídu na tretiu, nech sa trasie celá zem, prichádza deň Hospodinov, na štvrtú nedelu prídu a budú sami v tom zbore. Lebo toto nechce nikto počúvať. A preto to tí kazatelia nekážu. A možno o tom ani nevedia. Ale Joel 2.10 hovorí, pred jeho tvárou sa bude triasť zem, chvieť sa budú nebesia, slnko a mesiac sa zatmejú, hviezdy sprácu svoj lesk a Hospodin vydá svoj hlas pred svojim vojskom, pretože jeho tábor bude veľmi veľký. Lebo ten, kto bude vykonávať jeho slovo, bude mocný, lebo deň Hospodinov bude veľký a strašný veľmi. A kto ho znesie? A počúvajte Joela 2.12. My nehovoríme iba o tom, že tento deň príde a že bude strašný. Ale kľúčom a to, čo nosíme vo svojom srdci, aj pre seba samých je toto. Joel 2.12. Ale aj teraz ešte hovorí Hospodin. Obráťte sa ku mne celým svojim srdcom. A to v pôste, v pláči a v náreku. A roztrhnite svoje srdce a nie svoje rucha. A navráťte sa k Hospodinovi svojmu Bohu, lebo je milosrdný a ľútostivý, plný zhovievavosti a veľký čelo milosti a ľutuje vykonať zle. A to je to, čím chcem ukončiť. Joel 2.15. Trúbte na trúbu na Sione, zasvete pôst, zvolajte zhromaždenie, zhromaždite ľud, posvete obec. Zvolajte starších, biskupov, pastorov, v každej cirkvi. Chcem otvorene povedať, prebuďte sa. Bratská cirkev, zobuďte sa. Biskupovi z bratskej cirkvi chcem povedať, chod a preber všetkých svojich pastorov, lebo k tomu ťa povolal Boh, aby si toto povedal. Zasvete pôst, trúbte na šofár na Sione. Nech vyjde ženich zo svojej izby a nevesta zo svojej komorky. Biskupovi baptistov to chcem povedať, biskupom apoštolskej cirkvi. Vaša zodpovednosť je zobudiť pastorov a ich zodpovednosť je zobudiť svojich členov o svojej cirkvi. K tomu vás povolal Boh, aby ste činili to, čo hovorí Božie slovo. Nie nejaké vizie a nejaké neviem aké myšlienky rôzne. Boh nám v tomto roku dal také znamenie, že povedal, je koniec. Je a zazvonil, je posledné kolo. Už nič viac nečakajte. Žiadne znamenia. Nebuďte ako farizei, ktorí videli milión znamení a prišli a povedali, daj nám milión prvé. Vidíte, ak ma to uchvácuje. Lebo vidím, že ľudia namiesto toho, aby sa bali Boha, aby sa triasla celá zem, tak naháňajú tých, ktorí o tom hovoria. A chcú z nich za každú cenu urobiť hriešnikov, aby sa ukázalo, že to, čo hovoria, nie je pravda. Ale keby som bol aj najväčší hriešnik na tejto planete, akože som, tak ja nehovorím svoje pravdy. Neprijímajte to, pretože ja to hovorím. Prijímajte to, pretože to hovorí Boh. To hovorí Boh. Že toto sa stane, tieto veci prídu. A možno sa právom alebo neprávom, ale divím sa nad tým, jak je možné, že niekto vie o Bohu, vie o ňom všetko a mlčí o tom. A tým, že mlčí, berie na seba tú obrovskú zodpovednosť, čo bude za tým mlčaním. A viete, tí ľudia, oni nielenže mlčia, ale smejú sa z tých, ktorí už ohlasovali dátumy a tak ďalej a tak ďalej. A pásu sa na ich chybách, na ich omyloch, pásu sa na ich nadšení pre Pána Ježiša a tak ďalej a ukazujú, vidíte, vidíte, vidíte. A robia presne to, čo robil celý svet okolo korabu, ktorý staval Noé. Ale chcem povzbudiť vás všetkých, ktorí to znášate. Toto je naše posledné kolo. Toto je našich posledných dní v tom korabe. Ešte to praženie slnka tam vydrží. Aj bez tej klimatizácie. Aj bez dortov. Aj bez neviem čo. Vydržím to.
lebo viem, že o chvíľu tie vody potopy prídu. A Pán Ježiš povedal, ako bolo za čas Noacha, bude aj za môjho príchodu. Lebo my vieme, že jeho príchod má tú prvú fázu na nebo a tú druhú fázu na zem. A horí až blčí moje srdce preto. A viem, že aj vaše. Viem, že pre nejakú príčinu si Pán vybral toto miesto v Brne, aby tu postavil základňu, lebo môžem na ruke prstov spočítať zbory, kde sa o tom hovorí. Ale v tomto zbore nielen, že sa o tom hovorí, ale v tomto zbore sa o ničom inom ani nehovorí. O ničom inom ani nehovorí. A ja viem, že sú na nás útoky vedené úplne zo všetkých strán. Ale pamätajme na to, čo povedal apoštol Pavel. Ja som už pokrajený na malé kúsky, ale za tým mi je odložená koruna slávy. Ale nielen mne, ale aj všetkým, ktorí milujú Kristov príchod. A dôvod, prečo by sme mali v tom všetkom vydržať, zotrvať, je to, že nielen, že vieme, že tieto veci prídu, ale ja nič na tejto planete nemilujem tak, ako to, že On príde, že Pán Ježiš príde, že sa vráti. Pane Ježišu, nech je pochválené Tvoje meno.